pravej 7 odboč. Do ľavej 2, 100. A cez pravú 2 minus skáče. Do ľavej 2. A 50, ľava 6 von. A 100, horizont dvakrát stredom. 100 a v kľude. Do pravej 2 a 50 a bude pravá 2 a 80 a cez pravú 4 minus do ľavej 3, 2 na štrku a do pravej 3 minus a do ľavej 4, 5 a do pravej 3, 2, 3 na most a 100 horizont a brzda ľavá 3. Brzda ľavá 3. A pozor, pravá 6 na štrku. Pozor, pravá 6. A 30. Cez ľavú 3 minus. Odboč do pravej 6. Úzko betón štrk. Sa dostať do tempa. Chyba je v šoférovi. Ja som si dal staré gumy na zodrate, také z Egra. A pár razy sa to tak šmiklo, tak som sa už potom toho bál. Ale myslím, že so Zuzkou sa dokonca rally nejak tak zladíme a že to pôjde fajn. Ako veľmi sa z toho teším, ale ešte nejdem, ako by som si predstavoval. Počkaj, teraz si to povedal, so Zuzkou sa nejako zladím, akože nefunguje ti? Funguje perfektne. Len ja ten prísny ženský hlas zrazu mám, tak som tak akože spozornil. Ale nie, je to super. 50, pravá 2 minus. A 100 vidíš. A ľava 1. Ano. A 150 horizont do retardéru zľava. A prečo sa to šmiklo? Neviem. Nič nevadí. 50, ľava 2 full, pravá 2 minus, nereš. 100, pravá 3 plus na horizont. A 80, pravá 2 minus, nereš. A 80, pravá 2, 1, 2 minus. Do ľavej 1, 2, 1, 2 minus. Do ľavej 1 a 80 a brzda ľava 10, odboč na asfaltne, pozor. Pravá 1 pri strome a 80, ľava 1 a 50, pravá 2 a brzda cez pravú 2 do pravej 7 betón na šotoline. Pravá 2 do pravej 7 betón, pozor. Dnes je to super, ráno som síce cúval, bola štartovačka v prvej, ale už sa veziem a bude to fajn, no. Škoda, že Tomáš teraz vypadol, by som sa skúsil za neho približiť. A tomu ten prísny ženský hlas ešte vadí? Ona už teraz pomaličky zistila, že to mám v rukách, tak zjemňuje. Do pravej 2-2 a 200 a cez pravú 2, do ľavej 1 a za tým 100. A pravá 1 a brzda do retardéru zľava. Zľava? Zľava. Pravá 2-2, 50, do ľavej 2 minus a 50 do retardéru. Pozor, zľava. Retardér. Ten širší. Ale nie je na konci. A 80, ľava 2. A 80, ľava 2, 2 minus.
a 30, brzda pravá 5 bude. Brzda pravá 5. A 80. Pravá 2 a 80. Pravá 1, 2 mínus. A 100 a bude pravá 6, odboč hupy. Pravá 6, odboč hupy. 30, horizont full stredom, 50 hub a 100 a retarder v ľavej 1 zľava a za ňou 150 a ľava 3 plus a 100 a pravá 7 odboč na konci štrk. Pravá 7 odboč. Do ľavej 2. Do pravej 2, 1, 2 a 50, pravá 4, pravá 4 a horizont stredom full, 100 na šotolinu, do ľavej 3 nereš a 100, ľava 3 skáče, 100, pravá 2 cez horizont do ľavej 2 a 50, pravá 3 a 50, pravá 3, 2 a 50, brzda pravá 5, pravá 5 bude a do ľavej 4 mínus a 200 na horizont a do retardéru zľava, pôjdeš rovno. Rovno ideme. A horizont 30. Teraz pozor, horizont 30, pravá 6, úzko. Áno, áno. Tam tie šípky sú. Dobre. 80, ľava 1, 1. Krásna rally, veľká poučka pre mňa, ešte teraz som vystrojil nejakú hlúposť. Bol som nerozjazdený. Ako tá rally ukázala tú svoju krutosť, že tí, čo boli rýchlejší, nie sú v cieli a ja som v cieli a relatívne z toho je úspech, ale trochu som smutný zo svojho výkonu, bolo dlhé obdobie, prepracovanosť a jednoducho sa to odzrkadlilo, to sa nedá oklamať, ale sme v cieli, ďalšia rally v cieli a bolo to fajn.